Takže čaute, dlho nebolo video o AVčku. Už funguje funkcia Vehicle to Load a takisto DC-DC nabíjanie, to znamená, že táto elektráreň, ukážem vám ju trošku zďalšia, má 3 kW, je tu 9 panelov, moja vlastná výroba, konštrukcia, čo sa týka jak ich uchytiť a všetko. A toto je MM5 MPP priamo na to auto. Vidíme, že vyrábame 184 W. Toto je koťúr. Vinco, neskač na mňa. To znamená, že ideme priamo DC-DC do auta. Štýlom, že keď neteče aspoň kvapka, lebo slnko už je úplne niekde nad Javorinou. Čiže žiadnu nepotrebujeme k tomu externú baterku, ani doťahovanie zo siete. Vinco! Skočil mi na hlavu, chrápuň. Ani doťahovanie zo siete. Ale proste koľko dáva, toľko tlačíme do auta. Tam svietia nejaké svetla, to má 80 W spotrebu. Takže keď odpočítame od tých 184, tak 100 W tam stále jemne tlačíme. A tu vedľa je priamo na tej istej vetve zase striedač, z ktorého idem do chalupy. Tuto z predĺžku je zatiaľ na pankáča. No ale predstavme si, že tu by svietilo, dajme tomu 2000 W. 2500 W by tu išlo. Lebo to je 3000 má celá elektráreň, tak svieti slnko, je tam 2,5. Ja si zapnem boiler z tohto meniča v chalupe. Tak ide priamo, bez toho, aby som išiel do nejakej baterky alebo čokoľvek, tak ide priamo 2000 W do boileru a 500 W ešte stále zostáva tlačiť do AVčka. Samozrejme zájde slnko, toto mi už do AVčka netlačí, ale ja mám 10 kW na bežnú spotrebu ako chalupe. Väčšinou si jednotlivé spotreby, čo na to púšťam, že boiler, alebo uvariť niečo, alebo kánvicu rýchlovárnu. No a tým pádom mám rozbehané celý kolobeh. Nepotrebujem žiadnu baterku niekde, nemusím riešiť, že či svieti, nesvieti, lebo sa mi proste niekde už nestíha dobíjať auto, lebo to robím jak všetci. 220 najprv. Potom zase v aute to znova mením na jednosmerný prúd a bez baterky alebo bez docúcavania zo siete to nejde. Tak takto to ide. Jeden prístroj zhruba, tento stál nejakých 140 ečiek, tento stál nejakých tiež okolo 150, 200, neviem teraz presne. Boli to lacné veci z AliExpressu. Fíčia mi už pol roka, alebo 3/4. No a kolobeh uzavretý, Vinco. Je tak? Hovorí, že je. Takže takto AVčko funguje zatím a vidíme sa na budúce. Vám ukážem, jak je to zapojené v aute.